Dvojfarebná pivná plnka, nádherne vláčna, nadýchaná a plná jarných chutí. Tak poďme na ňu. Na kocky nakrájaný toastový chlieb nechajte vyschnúť v rúre. Medvedí cesnak sparte, schladte a vyžmýkajte. Časť krutónov, medvedí cesnak, žlto, soľ a korenie dajte do mixéra, prilejte pivo, rozmixujte na kašu a zabalte do potravinovej fólie. Žihľavy sparte, schladte a vyžmýkajte. Spoločne s pažítkou nasekajte a dajte do misy. Pridajte zvyšok krutónov a premiešajte. Osolte, okorente, prilejte smotanu, pivo, nechajte pekne nasiaknúť a nakoniec pridajte na kocky nakrájané údené mäso. Zmeknuté maslo osolte a postupne zašľahajte zvyšné žltky. Premiešajte s krutónmi a na záver opatrne zapracujte tuhý sneh s bielkou. Do formy dajte polovicu plnky, do stredu valček z medvedieho cesnaku, zakryjte zvyšnou plnkou a pekne uhladte. Pečte na 170 stupňov približne 50 minút. A tu ju máme, dvojfarebná pivná plnka, nádherne vláčna, nadýchaná a plná jarných chutí. Tak čo vy na ňu? Celý recept nájdete na mojom blogu pavelberky.com. Tak vyskúšajte a prajem vám krásnu jar.